pointa, uciekam do checkpointa, bežíme, ja. Moje meno Alex. Dobrý večer, co ty vyjebanec. Nevadí, o 95, v týchto uliciach sa začal robiť rap. Bola to tá stará, krásna doba, no jednu vec ti poviem, toho je tu škoda. V dnešnej dobe vyjebaný pop, jednu vec ti poviem, infantilný kokot. Nepochopím, nevnímam a nevšímam. Prečo? Čo? 1, 2, 5. Poďme naspäť 5. obvod, poďme teraz hneď. Prečo som moloch vľavo? Prečo ti ja poviem teraz všetko hravo? Život je tvoj, život je môj, je krehký si váš. Život si kamarát môj, stráž, ja. Dojde ošial, ty nevieš odkiaľ, zafúka jak vietor. Zmietol ťa Peter, no ja ti poviem ďalšiu vec. Linka čo linka, na linku tá slinka. Za linku ťa vyfajči aj tá najväčšia pipinka. Ha, originál, spontál. Som dementál, deravá hlava jak eventál. 3., 4., 5. kapitola pochádza na život iba z dola. Z dola, tam je táto škola, čo tu vychovala. Pouličná klupa, ktorá víťazí. My sme tí pouliční víťazí, yeah. Sme tu na kvanta nás není. Počkaj, je nás málo, to sa zmení. Zmena. Počkaj. Stojí to za tú zmenu. Ja počul som o tom, že či stojí to za tú zmenu, že či chcem ja ďalšiu novú vyjebanú doménu. Neviem, že teraz mi není vôbec rozumieť, neviem artikulovať, poviem tam ja pár viet. Vieš, čo ti poviem, sudičky majú nožničky v ruke, pritom život je krehký, cvak, nič života sa prestrihla. Teraz ideš hore do vesmíra, ale dole do pekla. Neviem, v hlave mi preplo, videl som tunel, na konci svetlo. Som žezník nebo www, som jediný na Slovensku sem uletený. Jo, ja.